Čaute, moje meno je Adam a ja vás vítam pri novom videu a to je recenzia Samsung Galaxy Z Flip 3. Áno, natáčam na Galaxy S21 a každopádne vítajte. Dneska si spravíme recenziu na tento úžasný telefón, ktorý sa častokrát stáva stredobodom pozornosti a je to vlastne najzaujímavejší telefón, ktorý je položený na stole. A ja mám na to iba jednu odpoveď. Áno. Ale máme tu aj jednu otázku, veľmi dôležitú otázku. Je to aj najlepší telefón, ktorý je na stole? Nad tým by som radšej trošku pouvažoval a práve preto som tu ja a samozrejme aj ďalších iných tvorcov, ale svojimi slovami povedať a podiskutovať o tom, či je tento telefón aj najlepší, či by si ho mali hneď kúpiť alebo nie. Ten telefón už používam 2 roky, takže už o tom niečo viem. Niečo k špecifikáciám. Tento telefón má veľký displej 6,7 palca, keď je otvorený. Vonkajší displej, a neviem, viete čo, koľko má vonkajší displej, idem to hneď pozrieť. Cover screen, áno. Vonkajší displej má 1,9 palca, rozlíšenie displeja 2640 na 1080, typ displeja AMOLED, je obnovovacia frekvencia, máte 120 Hz, čiže paráda, kapacita batérie 3300 mAh, čože o to sa porozprávame ešte, pretože baterka je jedna z nevýhodov tohto telefónu. Máme tu dva foťaky, jeden ultra širokáč, ďalší širokáč obyčajný, 12 megapixelov a vonkajší, ten v podstate nepoužívajte, proste máte zohýbací telefón, hej. Stačí spraviť toto a môžete sa odfotiť proste prednými kamerami. Toto je proste prečo ten telefón milujem. Celkový dojem z tohto telefónu, ja ho milujem, proste ten telefón je úžasný, hej, ja proste toto, že sa dá toto spraviť, to je úplne úžasné a už iba to, že ten telefón môžete hoci kde položiť. Zapnem toto, mám tu proste náhľad, ako ja budem vyzerať. Keď sa pozriete, ja si tu proste zapnem náhľad, proste ja sa tu teraz vidím, hej, vy to nevidíte, ale je to nejako takto vidno. Takto sa proste môžete odfotiť, je to úplne super na skupinové fotky, keď vás neviem ako to odfotiť, proste spravíte toto, je to proste flexibilný telefón a môžete sa úplne jednoducho odfotiť. Jednou z nevýhodou tohto tu je práve toto, čo ste si už mohli všimnúť a to je v podstate fólia, ktorá sa odliepa. Asi raz za pol roka som musel ísť do servisu vymeniť to, pretože tá fólia je tam k tomu telefónu prilepená a ja si ju nemôžem dať sem preč. Keď ho zavriem, dobre počúvajte, čo to spraví. Spravím to ešte raz. Počuli ste to búkanie, to je proste vzduch, čo sa tam, čo ide po tú fóliu, hej, je tam lepidlo, hej, takže to je tiež prečo to nemôžem odlepiť len tak. Takže toto je jedna z nevýhod, hej, toho telefónu, že toto musíte riešiť. Ináč tá priehlbina, všetci hovoria, že by im to tam vadilo, ale fakt, akože keď toto tu robím, to pri scrollovaní alebo hocičom, to tam proste úplne mi to je jedno. Vôbec tam ani nejako to nedeformuje ten displej, je to v podstate jedne iba keď sa pozeráte po nejakým špecifickým uhlom, ale na telefón sa väčšinou pozeráte normálne, nejaký retard, takže takto by ste nepovedali, že to je zohýbací telefón, že? Ten telefón je až extrémne natiahnutý, to je akože ďalšia výhoda extrémna, čo na to milujem, je to, že máte proste veľký telefón, môžete na to pozerať super videá a proste vo vačku, po mne kedy ja neviem, že ho tam mám, som sa proste chytil do vačku a som pomaly zabudol, že tam niečo mám, hej, takže to je super, to je proste prečo ten telefón milujem, on je proste veľký, ja mám rád veľké telefóny, hej, ale ne vo vačku, neznášam vo vrecku, radšej by si kúpil maličký telefón, malý, akože S21 je celkom malý, dal by sa povedať, to má 6,2 palca, 6,3, čo mi proste ani vo vrecku až tak extrémne nevadia, keď čo ja im čupne alebo niečo, hocičo. Toto je ešte menšie ako moja peňaženka, takže to je na tomto super. Baterka, ako som už hovoril, 3300 mAh, baterka je v tejto dolnej časti telefónu a baterka je v podstate pár dôvodov, prečo tento telefón zajtra idem dať preč a idem si kupovať. Baterka na tom telefóne mi vydrží fakt pomaly ani jeden deň.
Ja keď idem ráno do školy, niečo robím na telefóne, všetko možné, prídem domov a mám fakt, že 10% na telefónu a to je, že 3 hodiny po obede, hej, takže to je veľká nevýhoda. Čo by som tomu tak vytkol, že baterka a celkovo sa ten telefón aj často prehrieva, keď už na tom aj telefóne hrám nejaké hry, tak častokrát proste sa im potia ruky, lebo ten telefón sa strašne prehrieva. Takže baterka je fakt, akože na tých nových, na Z Flip 6 už máte myslím, že 4000 mAh, takže tam už by to malo byť lepšie, je tam aj nový čip, takže spolupráca čip s veľkosťou batérie by mala byť super. Foťaky sú v pohode, akože nie je to nič extrémne, nie je to nič prekopové, je to foťak 12 megapixelový. Foťaky sú postačujúce, nie je to ani nič strašné, je to úplne v pohode, dajú sa tým otvoriť pekné fotky. Foťaky by som zhodnotil na takých 6, 7 z 10, úplne v pohode. Jak sa viete vyhrať s foťakom, tak to môže byť aj veľmi pekné fotky. Vonkajší displej. O tom by som sa troška viac pobavil, pretože to je veľmi zaujímavá vec, ktorú ja mám fakt na tom telefóne rád. Pretože to je v podstate, je to super. Stačí si tam prečítať správy, posuniete z hora do dola, máte tam panel, rýchly panel na čo viem, zapnutie Bluetooth a potom už keď idete ďalej, máte tu čo viem, hudbu, už tam máte stopky, časovače, všetko možné kalendáre, blbosti, kontakty, môžete si zavolať všetko hocičo. Takisto môžete aj prijímať aj hovory, telefonovať, takže ten vonkajší displej je gimmick, super, milujem to. Samozrejme ďalšia výhoda, čo som už hovoril, je, že si môžete dať náhľad, keď už sa idete fotiť, takže to je paráda tiež. Potom tu máme ďalšia vec, o ktorej by sme sa mali porozprávať, pretože je to predsa zohybací telefón, máte tu tento zohybací mechanizmus a ten sa tiež po čase troška proste opotrebováva, pretože doteraz si pamätám ten prvý pocit, keď som si ho kúpil a spravil som proste toto. To bol proste úžasný pocit, zohnúť telefón, normálne displeji cez celý telefón. Išlo to celkom ťažšie, akože teraz, už keď začnem robiť aj toto, vidíte to? Už to není moc toto a toto by sa moc nemalo diať a je to po 2 rokoch, hej, čiže niekedy aj keď hrám a tak už sa mi začne toto robiť s telefónom, hej, čo už akože není moc fajn. Takisto ten telefón, tu sa veľmi ľahko dostávajú nejaké častice prachu, hej, čiže ten telefón ani prachutesný a to je ďalšia z nevýhod. Niekedy keď idem do nejakého prašného prostredia, tak je to veľmi veľký problém, takisto piesok, keď idete niekde na dovolenku, na pláž, hoci kde, keď vám to spája do nejakého piesku alebo hoci čoho, tak tam žgripe a veľmi to škodí tomu onemu. Mne sa to už niekoľkokrát stalo, hej, že mi to spadlo do piesku a musel som niekoľkokrát nejako to proste vybrať odtiaľ. On sa to častokrát, keď aj toto spravíte, vyberá odtiaľ samo, ale má to podľa mňa nejaký dopad na ten zohybací mechanizmus, pretože jo, je to, ale stále to funguje, zase je to väčšine uhlov, takže to je vlastne podstatné to, no. Že väčšinou nerobíte s telefónom toto, takže toto by tiež, ako by sa to tiež teoreticky mohlo nejako dať preč ako nevýhoda, pretože obyčajne na telefóne robíte toto, nerobíte toto, takže je to taká vec, no. A na záver by som položil takú otázku, mali by ste si hneď teraz ísť kúpiť zohybací telefón? Je to veľmi diskutabilné, pretože nie je to pre každého, niekto má rád veľké telefóny, niekomu to fakt nevadí, niekto proste nepotrebuje robiť toto, tie telefóny tiež predsa nie sú najlacnejšie a to, že sú aj trochu drahšie, neznamená to, že sú nejaké vlajkové lode, pretože viete, mať tu obyčajne 12 megapixelový fotoaparát, akože displej je pekný, akože je to dosť v pohode, ale ide hlavne o toto. Aby ste to mohli proste zobrať, dať to do vrecka a čau, ideš preč. Ten telefón, ja osobne som z ním bol veľmi spokojný, až na túto jedinú vec, čo je akože hlavná nevýhoda toho, až okrem batéria a toto sú vlastne dve veci, kvôli ktorým verím, že pri novom Z Flip 6 už to bude opravené aspoň trochu. Viem, že tam majú aj úplne nový mechanizmus na vlastne toto zohýbanie, ale väčší displej. Lepšiu batériu, lepšie foťaky 50 megapixelové. Tento telefón je určite najzaujímavejší na stole, ale najlepší asi není. Jak berete podľa špecifikácií, tak najlepší není, ale jo, je to proste veľký telefón, ktorý keď zohnete, tak je malý. To je ono.
To je všetko, čo by som k tomu povedal. Má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Tie nevýhody môžu byť pri tých nových generáciách už opravené. Dúfam, že sa vám táto moja recenzia páčila na Samsung Galaxy Z Flip 3 a jo, vidíme sa pri ďalšom. Čaute.